alebo čo oni pošlu rozhodnutie, bude aj odporúčanie nejakých drevín, viacero kúsov a my sa potom teda viacero druhov a my sa potom rozhodnú. Áno, však to je, určili nám, ono to funguje tak, že keď obec požiada na svojich pozemkoch, tak my žiadame na okresný úrad a okresný úrad nám prideli nejakú obec, ktorá nám dáva súhlas na výrub, nie sami sebe, ani nie tak, ako obec dáva súkromným osobám alebo firmám, ale teda nám to robí druhá obec, ktorú určí okres, už to okres nerobí, takže nám bola pričlenená vojna, oni to prídu pozrieť a neviem, či budú žiadať aj vyjadrenie šopky, že oni to videli, takže na základe toho. Dobre, ešte nejaké... Tým trhom, pán starosta, by som sa chcela opýtať, či tam budú aj stánky. Budú, tento rok bude ale aj 6 stánkov, by mal niekto iný požičaný, že sa to točí. Môžeme si zarezervovať škola. Môžete, ale budú tam nejaké stany skôr, keď budete vy, školka, že by som vám postavili stan a tam dali stoly, to by bolo možno lepšie, keď budete spolu. Dobre. Približne o ktorej sa začne vystúpenie, aby sme... Sme to dneska s Andrejom preberali, beh sa začne o 2:00. Áno. Predpokladám, za hodinu sa odbehne, do 4:00 by mohlo byť vyhlásené. Takže okolo 4:30 by bolo vystúpenie. Vystúpi sa a už bude len na nás, ak sa dohodneme, či Mikuláš bude dať balíčky v kultúráku alebo vonku pri stromčeku. A tie trhy o koľko už, aby sme začali tam? Gabika to je individuálne, keď tam prídete. Ono však o druhej začína celková akcia, takže... O druhej to začína, takže kľudne o jednej, keď sa tam porozkladať. Tí, čo budú a vnútri budú tí, čo potrebujú teplo, a než tam príde nejaký síra alebo takéto veci, alebo bola to robiť rušné veci, tak pôjde donútra na chodbu, vnútri bude tak, jak naposledy detská diskotéka, tam sa bude sedieť a vonku bude, štáb bude na Senánovom parkovisku, sme sa bavili. Áno, na tej ceste. No, vyhlasovanie víťazov bude pri kultúráku pod erbom novým a neviem. Stromček môžeme prísť piatok do obeda vyzdobiť, či to sa potom ešte dohodne? Piatok do obeda. Do kultúráku. Aj skôr je asi. Počkaj, jak to tam je. Aj hore, aj dole, áno? V stredu tam je to zasadnutie masky, takže štvrtok skôr asi ten piatok ráno, až by ste to stihli. Aj hore v podstate ozdobíte aj hore do sály. Áno. Však stále a potom ešte... Iné stále aj svadok. Áno. Takže tak vlastne si nie, že to sa musí naraz. Počkaj, svadobke je treba? Áno. Dva stromčeky. Chystáme dva, ozdobíme dve. Áno. Takže piatok do obeda, do rána, aby sme tam prišli. Teoreticky aj štvrtok uvidíme, to si ešte upresníme. Dobre, to ešte mi povieš potom. Aby sme my stihli upratať po strede, tam ale v podstate asi stromček budete môcť ozdobiť. Aj to na štvrtok radšej, aby zase piatok nebol som, piatok už tam budeme my riešiť asi tie veci, takže lepšie bude štvrtok. A také, že odlučenie, ako to tam všetko je, aj teraz, keď sa robí kultúra, že či sa to tam niekde nájde. Mikrofóny, áno, to by sa postaráte o to. Dobre, to ešte ja potom prídem. To si doladíme, ale to bude. Dobre. A už sa dohodneme potom, ja neviem, možno podľa počasia by som dal, že či ten Mikuláš, až by bolo pekné počasie, tak by vonku dával maličky pri stromčeku, a keď nie, tak môže to dať hore decka. Neviem, čo to tam ako bude, až tam bude zase hon, že sa to bude, neviem. Tam bude to, no, takže... To už si potom týždeň predtým, ten posledný týždeň upresníme, že... Ešte niekto nejaké otázky? Nikto nič?